Už odmala človek spoznáva nové veci, nových ľudí, nové zážitky. Túžba objavovať. Nespútaná sila, ktorá ťa ženie vpred za novým dobrodružstvom. Zrýchlený tep na okraji nového okamihu a zaliatie pocitom šťastia pri objavení objaveného. Celý svoj život som zliadal k oblohe. Predstavoval si, aké to asi je byť tam. Mať celý svet pod sebou. Necítiť ťarchu vlastného tela pri každom kroku. Jednoducho iba rozprestrieť krídla a letieť. Zavrieť oči a počúvať nebeské ticho. Na chvíľku byť ako vták a pozorovať ľudí, ako žijú svoje životy pripútaní na zemi, bez pocitu voľnosti. Jednoducho byť slobodný. V letisku v Očovej sa skákalo od samého začiatku, ako vznikol Aeroklub Očova, ale po revolúcii nežnej a v období začiatkov tej kapitalistickej spoločnosti sa strátili všetky možnosti skákania, pretože už neboli na to financie, nedalo sa to robiť spôsobom tým zabehnutým, ktorým sa to robilo roky a bolo treba nájsť iný spôsob, ako pokračovať v tom, tak sme sa rozhodli spolu s mojimi rodičmi, že budeme to robiť na komerčnej báze, viac menej samozrejme s tým športovým podtónom, ako vždycky sme chceli. Preto bolo treba kúpiť padáky, lietadlo a rozvíjať to ako klasickú firmu. Tandemový zoskok je asi najjednoduchší spôsob, ako vypadnúť z fungujúceho lietadla a pritom nevenovať tomu nejako veľmi veľa času ani energie. Stačí prísť na letisko, podpísať jedno prehlásenie, že teda dobrovoľne chcete podstúpiť zoskok z lietadla, že vás tam nikto netlačí na silu. Dostanete kombinézu a následne si vás už vezmeme a oblečeme vás do toho postroja, vravím sa to, že ustrojíme vás do postroja, dáme vám krátku inštruktáž, ako to bude prebiehať počas stúpania v lietadle, ako stade vystúpime, čo sa bude diať za voľného pádu a na padáku a samozrejme pri pristáti. Dáme vám základné informácie, napríklad, že sa skáče z 3 km nad letiskom, padáme voľným pádom 35 sekúnd, maximálna rýchlosť bolo tých 200 až 220 km za hodinu. Keď otvoríme padák, tak vám odovzdáme riadenie a vlastne celý čas na tom padáku lietate vy, pilotujete si ho vy ten padák. My si to už len pred pristátím zoberieme a s vami hladko pristaneme.
Samotný zoskok v dnešnej dobe je naozaj len o tom pocite strachu, prekonania samého seba, pretože technológie, ktoré dneska vstúpili do parašutizmu za posledných 15 rokov, tak posunuli bezpečnosť parašutizmu mnohonásobne ďalej a také veci, ako že sa niekomu, alebo že si niekto sám neotvorí padák, to dneska už neexistuje. Sú tam bezpečnostné prístroje, ktoré automaticky otvárajú padák. Máme rádiové spojenie s našimi študentmi, čiže vieme im poradiť, keď si nevedia sami dať rady na tom padáku alebo pri tom voľnom páde. Takže naozaj bezpečnosť je dneska mnohonásobne vyššia, ako to bolo začias okrúhlych padákov. Takéto opravy, údržby a také, my sme tam na to viac menej. Lebo otec je automechanik, čiže čokoľvek treba, či to bez toho tam nejde, lebo keby sa každá všetko mala organizovať cez nejaké dodávateľské, tak to sa ani nedoplatíme to za jedno a všade všetko ďaleko, to si musíme spraviť na mieste sami. Čo sa dá keď sa stane, že vypadne baterka na lietadle a teraz je plán obrovský, tak otec sa nedá donesť jednu baterku, chytrú to tam zapája. Na tomto letisku Očovej sa mi veľmi dobre pracuje, už len skrz toho, že tu je proste super partia. Úplne sme všetci dobrí kamaráti, ktorí si rozumieme a tým pádom aj tá práca, ktorú tu vykonávam, sa stáva fakt čisto len zábavou a to je úplne najlepšie na tom, keď môžete pracovať a zabávať sa. Ľudia, s ktorými spolupracujem, tak sú vlastne niečo ako členovia rodiny, pretože my sme minimálne 6-7 mesiacov v dennodennom styku, 10-12 hodín denne, čiže naozaj musia to byť ľudia, s ktorými vieme výjsť, ktorými máme spoločné názory na základné životné veci, situácie. Máme spoločné ciele, čiže naozaj máme k sebe veľmi blízko a tým pádom je to aj samoselekcia prebieha, že ten, ktorý s nami má spoločné záujmy, spoločné ciele a vie s nami výjsť, tak ten s nami zostáva najdlhšie a ľudia, ktorí chcú ísť inou cestou, tak hľadajú iné možnosti, ako sa presadiť v parašutizme. Som vďačný za život, aký mám, že sa z chlapca, ktorý sníval o tom, že raz roztiahne krídla a bude letieť, je teraz člen tejto úžasnej rodiny s podobnými snami a s hlavou v oblaku.